Takže dnes si ukážeme delenie dvojciferným číslom. Máme nejaké číslo, napríklad 8, 1, 9, 2, delené 64. Takže 8 delené 64 nedá sa. To znamená, berieme 81 delené 64. Koľko je tam krát? Čiže, keď dáme jednotku, 1 krát 60 je 60. Keby sme dali dvojku, 120, čiže dvojka je veľa. Čiže jednotka. Čiže 64. Tak. Dobre. Čiže 64, koľko je v 81 sa nachádza? 17, to je jasné. 17, áno. Ako som na to prišiel? No tak, takže od začiatku 4 je koľko v 11? 7. 1 sa nám zvyšila. 1 plus 6 je 7. A 7, koľko je v 8? 1. Takže tak som dostal tú 17. Dobre. 17 delené 64. Tiež asi by bolo zle. To znamená, to nemá logiku, priberieme cifru 9. To je ona, tá 9 príde tu. Dobre. Takže pýtajme sa, 1 krát 64 by bolo 64, málo. 2 krát 64, to už je 128. Áno. A keby som dal 3, 6 krát 3 je 180, už by bolo zle, ale tu som ešte 4 nedal. Takže dvojka, to je určite dvojka. Čiže 2 krát 64, 128. Dobre. A znova čiastkový sledok. 1, 8, koľko je 9, 1, 2 je 5. A jednotky sú 0. 51 delené 64 asi zmysel nemá. Čiže dvojka príde tu. To je tá posledná cifra. A pýtame sa 512 delené 64. Čiže 1, málo. 2, málo. 3, málo. 4, málo. 5 krát 6, 300, málo. 6 krát 6, 360, málo. 7 krát 6, 420, málo. 8 krát 6, 480. Možno. 6 krát 9, 560. Čiže 8 tu je. 8 krát 4, 12. 1 zvyšok. 6 krát 8 je 48. A 12 k tomu je 51. Pardon. Mínus. Čiže 512 minus 512 je 0. Čiže úplné delenie nastalo, lebo je bez zvyšku. Čiže 128 krát 64 je 8102. Skúška. Skúška z správnosti. Dobre, 128 krát 64. Dám ďalej krát. No, ešte. Tak. Dobre. Čiaru si treba domyslieť, lebo to nemôžem zrobiť čiaru. Dobre. 6 krát 8 krát 4. Najprv 4 násobím tým horným číslom. Čiže 32. Trojku si zapamätáme. Áno. Ďalej. 4 krát 2 je 8. Plus 3 je 11. Áno. A 4 krát 4 a jednotka nám ostala, čiže 5.
512. Tak presne pod seba musia byť jednotky, desiatky, stovky. No a teraz 60. 6x8 48. 6x2 je 12. Plus 4. Čiže 16. No a potom 6x1 je 6. Čiže 7. Ešte raz. Takže ešte raz. 6x8 je 48. To je tu 4 zvyšok. Pardon. 6x2 je 12. Plus 4 je 16. 1 zvyšok. A 6x1 6. Plus 1 je 7. Dobre. Plus. Plus. Tak. A teraz počítajme ich. Takže 2, to bude určite 2. 8 je 9. 6 a 5. Tak to bude 11. A jedna zvyšok, čiže 8. Tak. Neviem, prečo to nezarovnáva, ale je to tak. Takže toto je správne. Delenie dvojciferným číslom, áno? Ďakujem za pozornosť.